Jedna. Teda privítal aspoň vás tu a nás tiež, že sme radi, že môžeme tu zahrať a že s takými katalami sú Clipsons a Dimenzia X. Projekt sa volá Johnny Tiger a Band. Ide v podstate o moje autorské slapy, ktoré so mnou hrajú títo chalani a ideme teda na to. Ďalší song sa volá Chcel by som. We'll be right back.
aj to strašne dumí ten kopak, asi tu buču robí ten kopak. Kopak je dobrý. OK, tak pokračujeme ďalej. OK, tak si dáme ďalšiu skladbu. V podstate skladba sa volá Nie som v kurze, ako sa volá aj to debutové EP, ktoré sme minulý rok vydali. Takže poďme rovno na to. Nie som v kurze! Ďakujeme za potlesk, samozrejme, aj za tanec týchto dvoch fešákov. Dobre, troška vydýchneme a dáme si ešte jednu skladbu z toho albumu. Medulinka. Je už posledná a teda pôjdeme na ešte nejaké ďalšie veci. Takže ďalší song sa volá Každú noc. We'll be right back.
jednu skúšku po pol roku, keďže som odlohol preč. A predtým sme s chlapcami nacvičili iba 8 songov a teraz bol 7. Takže bude ešte jeden a tým pádom púšťame na scénu kapelu, ktorá je aj viacej skúša, aj dlhšie je na scéne, takže oni budú mať potom priestor. A my si teraz dáme toho pilčíka, no. Takže to každý stále odo mňa žiada, tak som to zaradil aj do tohto programu. A tak budú posledný taneček na pilčíka a potom sa rozlučíme, jo? Tak tome, banky. Teda púšťame Dimenziu X, na čo sa aj ja veľmi teším, lebo som chlapcov hrať dlho nevidel.